Ahojte, ja som Bibi a toto je Oli. Ahoj. A budeme točiť dneska challenge. Jelly beans. Jelly beans. A Challenge. máme tu aj nachystané, neviem koľko to bude trvať, možno 6 minút. 5, 4, 3. A na každého Neviem, vyjde či 6. budú dobré. Neviem, či budú dobré. Nevieme. Dobre, môžeme ísť. Tak Tak, to nejak vyzerá. a dozadu, otoč dozadu. Oboňaj. A tuto celkom to fajn, ale niektoré úplne Tak hneď. to vyzerajú tie fazulky. Asi Pravím, dávaj na fazulka, nevadí? to nevadí, môžeme začať. No, na takže- to. Raz, dva, tri. Raz, dva, tri. A to je už stačí, nie? No. Veď ti ma prebila. Takže kto ide? Však ty ideš. Aha, dobre. A je tam aj kolový, nie? Dobre, môžeš ísť. No. Videla si, čo to je? Videla som, čo to je. A ty teraz hádaj, čo to je. A je to raspberry. Hej. Podaj mi koš. Môžeš to ísť vypúť. Dobre. Idem ja, ale musíme rýchlo, lebo viete, koľko je hodín. No, za Dobre, chvíľku idem spať. Ježišmaria. Ukáž po úzubu. Dobre, no. Fuj, to čo je? Limetka. Limetka. Prečo mi to hovorí? Fuj, daj mi to. Ale však to je dobrá limetka, nini? Fuj, ja nechcem pozrieť tieto grťanky. To je hnusné. Neviem, ale radšej, ja, môžete to kúkať. Dávajte like a ešte som vám chcela povedať, k tomu sa nám dostaneme, že nevieme, čo je to ovocie P-E-A-H, sa to píše. No a nevieme, čo to je. Ani nevieme, že čo je STR a berry, strawberry. To vieme, čo ale je. Čo? Kde to máš? No, dobre. No, Stačí vedieť, keby ste nám do komentárov napísali, čo je Áno. to. lebo my To je ešte neindexy, No a viete, čo mi povedala? Že to je, že pič. Ale však ono sa to tak číta, práve sa to tak číta. Možno, že sa to tak číta, neviem, ale fakt je to smiešné. Dobre, môžeš ísť ty. Počkaj. Tu čo je? Čak pozri sa. Dobre, Dajem to do ruky. napíšte do komentárov, čo je to. Počkaj. Čo je to? Blueberry. Blackberry. Či? Aké to bolo? Lebo ty si máš No, také blackberry. fialové. Black, hej. To je ako Slivka? čučoretka? Nie, čučoretka. Dobre. A nie je to dobré. Môžem ísť ja? Je to dosť sladké. Dobre, tak A inak my budeme spolu natáčať. možno, Neviem možno, kedy, možno. lebo ja pôjdem do Anglicka. Aj možno ochutnávku, alebo budeme ešte takýto challenge, ale hnusný challenge. Ešte horšie, z toho sa si pogrcam, lebo mne by dosť ťažko od žalúdka, tak idem teraz ja. Ale naša Bianka to zvládne. Že bude to trvať asi 6 minút a ešte sme zjedli len dve. Teda ty A už je ešte len dve. 4:38. Hej. 39 tak. No dobre, idem. Ukáž. Je to dobre. Dobre, zavri. To je fakt dobre. Kola. Áno. Víte, aké to je dobre. Ježiš, ja chcem kolu.
to by ste sa nedokrzali. To je dobré. Hej, ale fakt on to chutí jak kola. Ešte tu mám toto. A ja. Odšťavený džús. A nie je to z predajne. Je to... To môj tačino robil. Nie je tam ani cukor, nič, iba odšťavené pomaranče. Ale je to fakt dobré. Fakt. No, A možno budeme aj točiť, jak sa malujeme. možno. Možno. Ale zajtra budeme niečo točiť, niečo sme to chceli. Možno. Neviem, či tu pôjdeš ku mne spať. Neviem to ešte. 7 sekúnd, alebo čo to natočíme, hej? No však my sa rozhodneme, to je jedno. No, neviem, či príde ku mne, lebo chcem hrozne. Teraz som u nej, sme prišli a ona u nás tiež bola celý deň, no od 3:00. No, dobre, ideš. Zavri oči. Dobre. Je to zlé, je to hnusné. Ja neviem, to som ešte nemá. Ty nemáš nikto. To je vanilka. Áno. A to som už mala. Tam, vtedy, čo sa mi vypla kamera. No. A to fakt hnusné. Viete, už sa nám raz vypla kamera, teraz natáčame video od znovu, vôbec sa nám neuložilo. Pol hodinu sa mi načítala kamera, takže to je hrozné dneska, fakt, čo sa Ideš deje. ty. Na čom Zavri. sa krývaš? Veď mám. Počkaj. No neviem, či si to bude chutiť, ale neotvárej oči, prosím. Áno, dobre. Fuj. To je to jablko. Nekúkajte sa, prosím. Fuj. No, Oni tam ani nedovidia, lebo to je pod stolom. Mohlo to byť aj horšie. Radšej to všetko budem vyplúvať raz radom. Že toto majú byť dobre. Nikdy. Ale fakt, Sergej, táto Sergej. hnida, viete, aká dobrá? Sergej je ryba. On to je fakt dobre, pozrite. Kola. Tak. Aj kola, ona... A táto sherry to hnus. Ono to chutí, jak No, už čerešník. nekecaj, lebo Dobre. točíme 7 minút. Idem ja. Počkaj, teraz bol kto? Ja. Nie, dobre. Dávaj. Mám ti dať radu. Apple. Apple. To je jedno. Dobre. Dobre. Ale skoro prekotila. My sa raz s kamarátkou, takúto stoličku sme mali. S kamarátkou sme sa raz hrali, točila ma zozadu. Ja som bola na tej stoličke a stalo sa, že ona ma prekutila dole hlavou, lebo on takto tlačila trošku tučná, sorry. A, No, pevná. Tak. tak, presne. Dobre. A dosť pevná. No a No, ja som bola u nej a točila ma na Nekecaj, také... ja ideme na to. Dobre, Dobre. stolička hodila, Ideš no mala ty. som tam modrinu mesiac. Ideš ty. Veľkú 10 cm. Nie, nie. Pejach. Pejach. Sorry za vyslovenie, zlé vyslovenie, ale prepáč. nevieme to. Jak sa to číta? Nevieme. Už tu Napíšte do máme len- komentárov a nech to má toto veľa zdieľaní, veľa komentárov, veľa lajkov a veľa odberov. Prosím vás, dajte odber aj Máme like. iba 7 fazliek, už to už dáme. Hej. No. Kto ide? Idem ja. Ty ideš. Máme dve možnosti, hádam. Nie? Dávaj. Už vieš, čo to je? Neviem, príchuť. Limon. Á, dobré. Pineapple. Limon. Je to bol takýto farby trochu. Pineapple. To, viete, to sú dve podobné farby a my teraz nevieme, že čo je to. Takže dávajú dve odtiene žltej. Dobre. Idem na. Idem ja. To si mala. Pejach. Áno.
rýchlo, až bude na chvíľku toho, lebo točíme druhé kolo. Vôbec, ako som hovorila. 10 minút. Máme dobre? No, to aj nemusím čítať, dávaj si to. Už máme len 4 fazulky. Kola mňam. Dobre. On taká kyselá sladká. V druhom kole, až budeme točiť, sa budú dávať aj body. Kto uhadne. A to v tom. Toto sme vôbec neplánovali točiť. Búchala som do mojho Ale sedia. som zbadal, že mám tam ešte 3 balíky. 3 balíky, fuj. 2 už zjedla. Máme už len 4 fazulky. A Hej. to je hnusné. Ja idem. Dobre. Čo je to? Dávaj. Ome. To som mala. Prvom. Sherry. Vôbec. Viete, aké to je hnusné? Sú to... Majú to byť dobré fazulky a vôbec. Ešte Odrasne. zajtra budeme Možno. točiť. Mm. Ale aj s týmito fazulkami. Uvidíme. Nie, zajtra nie. Uvidíme, hej? Jedli sme dneska obed a taký bol štiplavý. Huj. No som musela chleba mesto toho. Vôbec sme neplánovali, že Rožok. dneska príde k nám. No, tak rožok chleba. To je jedno. A my sme, ona postarala snehuliaka, alebo nejaký taký Mám- veľký, No obrovský. nie až taký. Bol taký veľký ako my. My sme piatačky. No, Piatačky sme obidve, lebo sme A, no. sesternice. hej, ale my sme prišli von, teraz sme išli ku, neviem No, koľko a sme tu úplne vodku. skydol. On úplne iba dal na gula polovičku. Bol taký veľký ako my a úplne skydol, lebo už bol dosť ťažký a Dobre, roztápal idem ja. sa. Dobre, Je to hnusné. neviem. Tu zješ na... To je žuvačka. Á, dokiaľ mi nechápete hádať. Aká žuvačka? Okoštuj to za mňa, prosím. Hej? Nie, ešte máme tieto dve. Okoštuj Pohre, to. pohre. Okoštuj to. Je to dobré? Mne to chutí. O, Mne to vôbec nechutí. on to je jak detská žuvačka, ale chémia tam je. Úplne chémia. Mne už nechutia tie detské žuvačky moc. Ako sladké nechutí, ale No daj to toto. tam. To sa netrafíš. Trafila. Ja mám nasmerovaný. Fuj. Idem ja teraz. Máme už len posledné. Nie, ty ideš, lebo ja Ne. som ochutnávala túto. No. Tak. Takže ja som v podstate dneska budem mať 7 idem padlo. No, Dobre, však viem, no. mama. Čo? Povedz, čo je to? Lemon. Nekúkaj sa tam. Je to lemon. Želám počkať, posledná, tak Aké to bolo? oranžové. Fuj, to máš tu Daj to pech. sem. My sme nemali vôbec pasiofruit. Kde? Pasiofruit. Čo je Ale nemá. pasiofruit? Ovocie. Asi lesné. No Dobre. takže, a týmto by sme ukončili dnešné Áno. video. My sa vám strašne poďakujeme, ale chceme, prosím vás, dajte nám lajky. Ak bude nejakých 20, 30, 40 lajkov, budeme ďalší challenge s tými fazulkami, alebo hoci. Stačí aj 15. Aj 15, 20, prosím vás. Ďakujeme. A zliadnutí veľa. Vlastne lajkov, zliadnutí. A inak napíšte nám, Do komentárov, čo je to PEA. šťavu. Dobre, tak ahojte. S týmto sa Áno. lúčime. Počúvajte, ešte napíšte do komentárov, že aký by ste ešte iný challenge chceli. Áno? No. Dobre, ahoj.